Sampo, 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 e. Ja som vojak, ty si pánák, možno terč. Ja som vojak, ty si pánák, moje tempo. Nedobehneš ani to, čo som ja urobil za pár rokov. Ty to nedobehneš ani za 30, na čo sa tu hráš. Keď si malý pán, ja som veľký král, lebo ja som vojak a ty si pánák. Ty si strašne pomalý. To tvoje tempo, to tvoje vyprávanie je úplne desika v piči mimo tejto reality, lebo viem, že ty si panačík, musíš pochopiť aj vojaka, že ja som vojak a ty si nič, ty si oproti mne totálna nula. Ja, keby mám tu možnosť, tak ťa takto vpleflieskam ako malé decko, aby si sa konečne uvedomil, čo je tu za ten vojak. Ja som vojak, ty si panačík. Kámo, tak ty sa už uvedom. Neviem, na koho sa tu hráš, popritom si taký malý, ale keď sa ti postavím pred oči, neviem, čo by si mi urobil. Asi nič, lebo vieš, že vojaka sa nemôžeš ani chytať. Ja som král, ty si nič, ja som vojak, ty si pánák, ja. Ty si pomalý, to tvoje tempo je také v píči, že ty by si ma nedobehol ani za pár rokov. To, čo ja napíšem za rok, ty to nespravíš ani do 20 rokov. Lebo ja som vojak, ty si pánák, ty si môj terč. Vieš, netreba sa na niečo hrať, čo ani nie si. Ja si to môžem dovoliť, lebo ja som vojak, ty si pánák. Lebo ja som boss a ty si totálna nula. To ti hovorím tu do očí, poviem ti to hoci kedy chceš, len mi napíš kedy. Mám na to odvahu ti to povedať. Tak, ja som vojak, ty si pánák, ty si nič, ja som boss. Tak bracho, sme si rozišli, tak nehovor, že som tvoj brácho, ja som vojak, ty si pánák. To, čo ja napíšem za rok, ty to nenapíšeš ani za 20 rokov, mojko. Nechod na mňa pomaly tempom, keď sa chceš byť, tak poď rýchlo na mňa, lebo... Ale vieš, čo sa hovorí? Vojaka sa nemôžeš chytať, lebo ty si panák, ja som vojak, ty si nič, ja som boss, ty si nula, ja som jednička, idem vždy na vysokých otáčkach, ale pomaly to vždy není, sampo, ja som vojak, ty si pánák, bracho, nehraj sa na to, čo ani nie si. Dojebaný život, ja ho mám jak tak ešte v pohode, za pár rokov zelené lampo, môžeš mi skočiť na kok, kedy chceš. Ale nie som gay, lebo ja som vojak, ty si panák. Sampo.